Cyklus podujatí pod názvom Zámocké leto 2018 ponúkol 29. júla ďalší hudobno-zábavný podvečer. Nedeľa na ľudovú nôtu prilákala do priestorov kultúrno-osvetového centra nielen strednú a staršiu generáciu. Hrať a spievať prišli záhoráckí heligonkári a ich hostia. Záhoráckí heligonkári rozdávajú radosť svojimi pesničkami už 6. rok. Ladislav Michálek a Miroslav Zálešák patria k pravidelným účastníkom rôznych kultúrno-spoločenských podujatí v Holíči. Nedeľu na ľudovú nôtu spolu s nimi prišla návštevníkom spríjemniť petica hostí z okolitého regiónu. Svoje umenie v hre na heligonku predviedli Tomáš Polák z Radošoviec, Dominik Romančík z Lopašova i syn jedného z organizátorov podujatia Vlado Michálek, ktorý sa zároveň zhostil úlohy moderátora programu. Hosťom programu, ktorý potešil ďalšími ľudovými pesničkami, patril aj známy skalický hokejista a showman Tibor Kutálek. Trocha na inú notu rozoznel sálu Erik Otrísal, vnúk druhého z dvojice organizátorov podujatia. S mladým majstrom heligonky, ktorého fanúšikovia futbalu poznajú ako obrancu tímu našej najvyššej ligovej súťaže FK Senica, sa spevácky predstavila jeho priateľka Martina Mihalovičová. Viac ako dvojhodinový program plný ľudových pesničiek spestrila vedomostná súťaž, ktorá otestovala najmä znalosti týkajúce sa heligoniek a účinkujúcich majstrov tohto hudobného nástroja. Traja šťastlivci, ktorí správne odpovedali na dané otázky, si prevzali z rúk primátora vecné ceny, venované mestom Holíč. Zámocké leto pokračuje v nedeľu 12. augusta podujatím nazvaným Zámocké rozprávkovo. Nielen pre detských návštevníkov sú pripravené divadelné predstavenia, vystúpenie kúzelníka a ďalšie hry a zábava.